Už si sa niekedy vo svojom živote sťahovala? Áno, sťahovali sme sa asi 3-krát. A odkiaľ kam? Z domu do domu, z bytu? Z domu do bytu a zase z bytu do bytu. A dôvod bol aký? Jeden dôvod bol, že mamina už nechcela dom a preto sme sa sťahovali z bytu do bytu, tak už mamina chcela iný byt. A robilo vám to aj nejaký problém, to presťahovanie, alebo nie? Nie, lebo sme si také bytovky oproti sebe vybrali, takže sme to iba odniesli na bytok. Takže ste ani neprerábali nejako vo... Nie. Ani nikdy ste neprerábali v doma? Párkrát steny sa malovali a nábytok sa premiesňovali. A také, že parkety vymeniť, podlahy? Teda? Podlahu, lebo už bola vydutá. A kúpeľňu, nové obkladačky, dlažbu? Iba na dome asi, ale v bytovke nie. Koľkokrát vo svojom živote ste sa sťahovali? No, veľakrát to nebolo. Zo Žarnovice do Huty, to bolo prvýkrát, keď som mal asi 20 rokov. No a po 20 rokoch z Huty do Bystrice pred 4 rokmi, takže raz tak vážne a raz tak normálne. A keď ste sa sťahovali, tak ste sa sťahovali z domu do bytu, alebo z bytu do domu, alebo nejaký iný? Z domu do domu, ale to je taký polifunkčný dom, takže sú tam aj nejaké miestnosti alebo byty na prenájom, ale tak skôr z domu do domu. Tak. A robilo vám to aj nejaký problém, keď ste sa museli presťahovať? No tak samozrejme, že robilo. No tak ako... Či sa týka emočný, že som musel odísť z Žarnovice, alebo... Nie, nie, tak akože taký nie je len to, že som opúšťal Žarnovice, že som za nejakým tým svojím snom niekde inde, takže to bol problém skôr. A keď ste teda sťahovali, tak ste aj niečo v tom dome museli prerobiť? Nie. Takže na hotové, hej? Na hotové. Robila to firma? No už to bolo hotové. Manželka to vlastní, takže tak. Či ste sa už niekedy vo svojom živote sťahovali? No, sťahovala som sa nelen raz. Ale už sa dúfam, že žiadne sťahovanie nebude konať, lebo už som sa sťahovala a nakoniec som musela odtiaľ, jak sa hovorí, s plačom utekať. Tak treba si rozmysleť partnera životného, lebo niekedy tí chlapi sú takí, akí sú. No. Takže teraz som sama so synom, so sestrou a je dobre. A keď ste sa sťahovali, tak ste si to tam aj prerábali nejako, alebo vám to vyhovalo tak, ako to bolo? On to musel prerobiť, no, ináč by som sa k nemu nenasťahovala, ale prerobil to pekne, len škoda, že už to je v tak zničené, dezolátnom stave, lebo nemá tam partnerku, ale tak čo už, no chlapi, lebo, no. Lebo aj u nás, lebo aj náš byt presťahovaný sme mali a už aj máme, nový. A keby ste mali možnosť sa presťahovať niekde, kde by to bolo? Kde je taká nejaká vaša vysnívaná lokalita, alebo či by to bol skôr dom, alebo byt? Radšej by som byt, lebo do toho domu treba veľa investovať, mať pre istotu, lebo kamarátka plakala, že sa jej pokazil boiler, potom strecha jej tiekla a potom plakala do telefónu, že čo má robiť? A ja hovorím, no tak budeš si musieť niekoho nájsť a niekto ti pomôže, no. A vy skôr, akože vy by ste kde išli, dom, teda ten dom byt, ten byt ste hovorili, a byt, lokalita, neviem, región? No tam, kde sme teraz, tej Petržalke, tam je docela fajn, tam je všetko, dá sa povedať, dostupné. Sice tí lekári už ne až tak, lebo tá, tiež idete na Kramáre a lekár vám povie, choďte inde, lebo ja mám plno. Ale nakoniec som ho prehovorila, čo som bola rada, lebo však mi hrozila, že amputácia obi dvoch noh, čo by som nerada od nohy prišla, ale však už to dobre dopadlo a už užívam lieky a som rada, že som zdravšia. Ešte by som mohla byť zdravšia, ale už musím sa zmieriť s tým, že takto to som, že tak som na tom, jak som. No. Takže so zdravím. A nerobí vám problém to sťahovanie, keď ste sa museli sťahovať teraz napríklad do toho novšieho bytu, kde ste teraz so synom? No, nie, teraz som naspäť v Petržalke, tak je dobré, lebo ma presťahoval striko a sesternica ma sťahovali, takže ja som taká rýchla, že zbalila som sa, už som bola u sestry, takže som spokojná. A ste tam teda niečo prerábali, alebo ste išli tak hneď do hotového, ako to tam nie, teda bolo? Nie, postupne sme si, takže najprv sme si prerobili tú izbu našu s Dávidkom a postupne do toho sme si nakúpili, že najprv postele, potom tú skriňu a tak sme si to zveladovali. Ale ešte tam treba tú kúpeľku spraviť, ale
Tá je v havarijnom stave, ale tam má ešte čas, lebo treba iné veci poriešiť. A prerábali ste to sama, alebo vám niekto pomáhal, nejaká firma, alebo teda nejaký teda tí známy z rodiny? No, lepšie povedané, že sama, bo moja sestra a nakoniec to ja som si aj vymalovala a všetko. Len jedine, čo som poprosila kamaráta, že nech mi posklada skriňu. Uh-huh. Posteľ došla v celku, čo som bola rada. Jedine, že sme ju museli premiestniť až traja, lebo že to bolo ťažká tá posteľ. Takže dalo sa, dalo sa. Bolo to šikovné, sme si to všetko tak zveradili, že sme spokojní. Len tá kúpeľka ešte nás čaká. Čo tak sťahovanie? Ako často ste sa už vo svojom živote sťahovali? A kde? Kde sa mám sťahovať? Ja som chcel ísť do neba, tam mi povedal Peter prázdny a dole je tma. Aby som prežil na tomto pekle, zobudím sa na posteli. A viete, prečo je toto peklo? Teraz vám to poviem, ale to nehovorte nikomu. Za prvé, keď človek chorý, je nešťastný. Za druhé, keď nemá peniaze, je nešťastný. Za tretie, keď nemá robotu, je nešťastný, pretože si nemôže zarobiť, aby sa liečil. Za štvrté, keď ho priatelia ošúpávajú, je nešťastný. Čo je to? Tiché peklo, ktoré vás žere, ale žijete, pamätajte moje slova, šepka vám to znova. To vám nepovie nikto, len ja, mŕtvý a živý. Dobrý deň. A teda, keď ste sa teda nesťahovali, tak ste aspoň niekedy niečo vo svojom živote prerábali v domácnosti? Ja som sťahoval 8 rázy. Priemyži som býval, Čereňák som býval, Bystričák som býval, Radoviči, na Majovej Žiari, Karnoviči teda. A skôr teda v byte asi ako v dome, či? Teraz je koniec už, kotva. A keď ste sa sťahovali, tak ste sa dosťahovali z bytu do bytu, alebo z bytu do domu, alebo nejak naopak? No, väčšinou do takých súkromných domov, a keď sa robil Novákov v bani 3 roky, tak mi dal vedúci bytovku, hej, dvojizbový, a ako je Magura. A mal som sa dobre, no, len žena špekulovala zase domov, máme do Hamrov, no a viete, ako, tak to išlo jedno s druhým. No ináč, čo vám poviem. Už sťahovať sa nechcem ako sťahovať sa vtáci, lebo už mám 73, nemám 20. A ste teda doma niečo potom prerábali, keď ste sa teda presťahovali do toho nového domu alebo bytu? No, všade som niečo robil, viete ako, tak musel som, lebo to staré domčeky za 5, za 10 tisíc a tak, tak tam musel človek niečo spraviť. A čo? No ja, mne to nie je z hlavy, no ja, trika som mal. Tesára, starého otca Kováča, otec ten bol kominár, ako je po svete. Ale ináč som všetko mám tu. Murovať, kožovať, všetko sám som si robil. To je bol pre mňa problém. A není problém, aj teraz. Tuto mám také opadané steny už, no ale není sa peniaze. Spravil by som to za týždeň všetko, aj komíny, všetko. No nemôžem. No.